ma tam, že? A ty to vieš, že ma tam... Nevideli sme. Ujo, ale zaspievajte nám niečo. A čo povieš na tom a nedali tam? A nebolo by dobre, keby ja som vám spieval v televízii? No môžete. Ujo, zaspievajte nám. My to tu teraz kamerujeme, Ujo. A keď vy nás zaspievate, my to dáme do televízie, Ujo. Áno, do televízie, no vidíš. No zaspievajte. No tak silno spívaj. Počkaj, Dano. Toto je Ujo. Ako sa voláte, Ujo? Prosím, Johnny, bravo. Johnny. Raz, dva, 3, 4. Prestala ťa kopne do hlavy. Hnízdo máš, kam ti dnes půjde spát. To bude na YouTube. A smíchám ráz dál loukám plášti, já sám se začnu bát. Hej ti vrýzo bílá šklonce blíž. Dobre. A dej vtáčku náru svou a spíš. A já tak můžu jít a v duši klec. Já můžu pak mít. Super! Vtáčku hnízdo. Refrén ide. Potom vám zaspievam taliansky. No môžete, Ujo. Teraz taliansky. Zaspievam. No, dávajte. Ešte teraz ne, a potom nás sa tam dostane, lebo to je taká zvláštna vec, to je dvojsmyselné, víc. A vy ste ešte mladí, tak to nemôžem spievať. Ale zaspievam túto, aby vám ten... Pleši. What's the sound of Chicago? It's 64. When is the turn over in Germany? No river in my zone. No river in morning glover. It's the body 64. To čo povíte na tom? To je dobré, Ujo. Dobre to je. No čo povíte, v tej televízii by to nebolo zle. No. Lebo ja tam chcem spievať svetové. Vy ste mali to v miestnej roty. No vidíš, no tak a ja by som spievať pre vás. No máš Pre vás by superstar. som chcel, a potom by som vás chcel aj vyzvihnúť v jednej veci, to je taká politická vec, no. Ale dobre by to bolo. No a potom ešte je tam tam to spíva tú kovbojskú, vieš? No dávajte, Ujo. Na čo pero ideš? Jedu vám večer s teskou, dát koňům recepíc. Tom potkám holku hezkou a jsem vám z koně slíc. Má kytku žlutej květu, snad růží, to já vím. Dajte tam hlas. Volume. Mám po hezkej ženskej cvětu, ale tahle hraje plyn. A kdo si kazí smysl pro krásu, ať s tou, ať nebo s tou. Teď víš, že kromě Texasu tyhle růže nerostou. Ať máš kolťák nízkou úpatu. Tyhle žlutý růže z Texasu budeš mít pořád rád. Tak čo povíte? Dobre to je. To je kovbojčina. Aj vidíš na to pravé oko. Na YouTube. Čavo, máš zuby jak znili oni. Oh, shit. No a vy musíte povedať, No to letí na vy YouTube. zorganizujte také, tak, to nenahrávajú, vieš, také niečo, aby tam, zavolajte do tej Markízy, kde vy chcete počuť toho starého. Rozumíš ma? Áno. A ty si videla, že ma tam nezobrali, čo? Lebo teraz, prvú nedeľu, čo ukazovali, jedna mi povedala, že ma tam ukázali. Ale ja som to nevidel. Ani ja som to nevidela. A ty si púkala celé to prvý a tam to neukázali. Tak ona klama. Dobre, tak, no ne, ale o tom ide, že, lebo ja by som tam také veci chcel povedať, vieš, ktoré budú mať takú, na Slovensku až takú svetovú úroveň. Víš prečo? Lebo budem spomínať také veci, čo vám teraz nemôžem hovoriť. Ale to bude dobre, víš. A nad tým, keď sa niekto nezasmeje, lebo to má byť show, víš. A keď to bude show, tak na tom sa musí smiať, rozumieš? Ale na tomto, keď sa nezasmeje, tak to je chudák, víš. Ale ja vím, že až tak sa budú smiať až ochorí. Čo ja vám povím potom, Máš hlavu jak bulová melón. no, prosím. Zaspívajte, Ujo. Tri čuníci ďaleko. Ne, počkaj, niečo hovorila, čo si hovorila? Zaspívajte. Pýtaj sa, čo hovorila. Tri čuníci idou cestou, necestou. Ora mia signorina, oh Marina,
Marina, Marina, ci voglia su presso cos'è, oh mia bella mora, oh non mi lasciare, non mi rovinare, oh no, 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 no. Tak čo pojď na to? Dobre, dobre, dobrý. Dobrý, Ujo, dobrý. To bolo narkoman.